Zdravím. Hlásim sa v ďalšom diele môjho videoblogu. Práve sa vraciam z holictva, ako môžete vidieť. Som úplne fresh ostrihaný. Mám taký pocit, že som sa nestrihal už 3,5 mesiaca, odkedy som bol v holiči, keď som išiel práve do Nitry, čo bolo na konci mája. Takže bolo na čase. Idem dneska na rodinnú párty Katky. Takže sa patrilo už konečne sa ostrihať, už som to nejaké 2 týždne chcel spraviť, ale stále nejak nebol čas a všetko. Takže porozprávam, čo sa stalo za posledných pár dní, ako stále a tak a takže včera som bol v Amnesty International v práci. No hej, aby som povedal, tak včera bol taký odpočinkový deň, nič také, čo sa nedialo. Bol som čítať si knižku v parku na Stromovke. A potom sme boli večer, tak stredo sa diali extra veci, hej. To je také, čo robíte, keď hovoríte bez pripravenia. Prehodím si ruku. Kúpil som si nejak banány. Takže v stredu som vzal Katku do buddhistického centra. Vlastne v Prahe nejakých 15 alebo toľko buddhistických centier a to bolo jedno z nich, kde chodím, proste je tam určite diamantové cesty, je to hneď pri Žižkovej veži, že bolo akože blízko a tak a taká najznámejšie proste. No tak sme tam vzali, ja som tam už bol párkrát, lebo ma také veci zaujímajú a v stredu tam je každý týždeň vysvetlenie meditácií, tak vlastne tam prišli niekedy o 6. No a proste sme tam a prečo som taký zamyslel bolo, že vlastne som chcel nejak už proste sa to dať dokopy a proste, že aby sme spolu chodili a aby to bolo, že oficiálne a všetko, že to znamená, že som chcel poboskať a sa tým silno rozmýšľať, že ak sa stretneme hneď musím poboskať a jak sme sa stretli, tak to sa ku mne rozbehla, ma objala a potom to bol taký dínom, ja neviem, asi som blbý, alebo asi som nemal čakať, kým bude moment taký úplne jednoduchý, ale ísť do toho proste nejak hociako. Respektíve si pomôcť slovami, byť úprimný. Ale nic toho som neštal, ale som nejak nepovoskal, že no tak sa pozrela, tak sa ostila, že ideme, no dobre, tak ideme. No tak nie je to také úplne proste ľahké, že tak úplne sám to nejde, ako to má medzi nami svedectvo. Ale ja verím, že to všetko sú lepšie. Som bol v takom centre, tam bola prednáška od 6, respektíve tam jeden typek vysvetloval meditáciu asi hodinu a pol do 10:08. Vysvetloval vlastne o čom je ten buddhizmus, čo to sú za meditácie, na čo to je, ľudia sa nejaké pýtali otázky. Strašne dobre hovoril nejak, jedno z najlepších rozprávaní, čo som zatiaľ zažil. Človeka vtedy normálne mrzí, že nemá diktafón pri sebe. A ja teraz dúfam, že to je dobre rozumieť, lebo to je strašne auta proste. Úplne cesta okolo. Proste vypadovka z Prahy, respektíve diaľnica z Prahu. No tam som porozprával také úplne super veci o buddhizme. O tom nejak nebudem tak hovoriť. Proste to je bolo na dlho. Každý sa to celkom páčilo, dopívali sme čaj. Tam som mal právo, že nejak sme sa nedržali za ruky, alebo čo proste nejaký tak kontakt blízky. Že na blízko už sa vyserem a proste chytím za ruku hneď v prvej chvíle, ako hneď pôjdeme spolu. Čo len každého chytať za ruky. OK, typek mi dáva prednosť. No takže, tak sedeli. Potom som pokecel nejakým typom, ktorý tam tiež nejak bol, že prvýkrát. Takže ja som tam bol asi 4. alebo 5. No a potom som išiel na spoločnú meditáciu, ktorá je každý deň o 8. Na tej spoločnej meditácii sme sa zameditovali nejakú 3 hodinku. Táto meditácia bola fakt dobrá, akože pre mňa. Celkom som sa uvoľnil a nebol som ani nejaký unavený. By som nejak proste sa nedal sústrediť. Ani som nebolo chrbát. Jak ma zvykol boliť takedy, keď som nachodil v apríli trochu. Tak som celkom tieho sedel a celkom sa snažil meditovať. Mal som pocit, že to akože niečomu je, že minimálne zatiaľ sa auto bude stíhať, nie? A takéto urvanie mysle, také trochu vyprázdnenie mysle. Takže som akože úplne bol spokojný s meditáciou. No a
No a potom po meditácii proste sa tam ako kde jedlo, hej, tam je strašne veľa jedla. To je úplne taniere, plné proste mäso, chlebíčko, šunky, salámy, nejaké zelenové taniere, zeleninový šalát, ovocný šalát, hrozná, čokolády, proste tanier plný koláčov. Dokonca palacinky tam boli, že úplne šalomé, hej. Tak sme si ako vydali nejaké jedlo, sme tam, Katka sa začala baviť s jednou holkou, no teda tam už prišla niekedy o 7. A tak som tam akože tiež sa s ním bavil. Tam rozprávala, že ona proste, ak som začala, že náhodou bola na tom sústredení 5-dňovom, vlastne jeden deň, na ktoré som celý zajak, ktoré bolo v júni, ale sa tam nešlo kvôli zápočtu z matematické analýzy. Takže vlastne, a bol som na chate so spolkom, až tam vlastne keď som prišla nejak náhodou k tomu a teraz proste robí a medituje a čítal, to má strašne šťastná, život taký super vďaka tomu a všetko, čo môžem súhlasiť, že sa proste sme sa zhodli, že tak idem po ulici a sa začali začali smiať proste a lebo na nič nezáleží, všetko je perfektné ako je. Proste život je úplne dokonalý, nie sú nejaké problémy, iba príležitosti. Takže vlastne taký, že ako má rád biznis a všetko tak je super, že ďalšie človeka som poznám, sme sa trochu porozprávali, potom som išiel nabrať nejaké jedlo, tak ako sme sa nejak rozdelili, keď sme jedli a som proste bol taký pážavý, že som si dal aj posledný všetkého, dal som si kus syra, dal som si nejakú slaninu, dal som si nejaký uhorkový šalát, dal som si nejaký koláč dokonca, čo som si mohol odpustiť, dal som si hrozno, proste dve hrozná a nejaký proste zemiakový šalát, nejaké chlebíčky s nejakou natierkou, no takže proste úplne, že to nebol som moc šťastný, ale potom som povedal, že už nie, nič. Iba jedlo hrozno a tak, že akože nebol nejak to zlá, alebo čo, ale človek by nemusel taký pažravý, no ale tak nie stále, nie každý deň máme zadarmo toľko jedla. A jedlo som aj tak nechutilo kvôli tomu, že nám na konci po meditácii rozprávali, ukážem vám útavu, než po mne stali iba na mňa pohľad. Na konci na meditácii nám ukazovali, a už konečne idem pesty zmusne, účne. Na konci nám hovorili, že potrebujú nejakých dobrovoľníkov, nejakých takých stráľačov, tak, ktorí by pomohli s opravou nejakého centra pre iné mesta, ako Praha, niekde mimo Prahu, že by sa myšla tak, kde sa ešte porobilo na nejakej stavbe, alebo čo to je, neviem čo to je. A potom ešte druhá holka hovorila, to bol taký chlán, ktorý sa volá, myslím, že Patrik, a na tričku má napísané taký divý citát, že Born stupid, try again, znamená, že si sa bol narodený hlupý, že skúsil znova. Nie. Tak potom ešte jedna holka hvala, že nejaké skla teraz stiahovať, či čo, že tiež potrebuje nejakých sklamačov, nejakých sklamov. Tak ja som išiel tým typkom, nie, že pôjdem tam proste makať na tú stavbu, ale ten sklad, tak ešte možno na každý ďalší týždeň sa nechcem na 9 naraz vypísať, lebo nechcem predsa len proste úplne všetko tomu venovať. No a teda pôjdem zajtra, v sobotu a v nedelu pracovať proste na tú stavbu. Alebo čo to je ešte, akože je to zadarmo, alebo budem tam dať jedlo, budú tam ľudia z buddhizmu, takže budem poznať, pomôžem takto našemu centru, čím sa im trochu odvďačím za to všetko, čo pre nás robia, a teda pre mňa a tak sa akože teším a zažijem niečo zaujímavé, takže určite lepšie ako nejaký víkend strany za počítačom, ako proste pár mojich kamošov, alebo keď nie všetci, alebo ísť na jedno pivo a tak. No, takže proste úplne taký super znamenalý deň, že som sa potom akože vyklúčil, lebo tak sa majem, keď im idem pomáhať. No a išli sme potom preč a sme sa s Katkou proste rozlúčili, celkom spoločne sme sa bavili v pohode, ona bola veľmi rada, že som tam zavolal, že ide do Indie v novembri, takže aj chcela akože o tom vedieť a tak a sa jej to zdá sa páčilo, pokiaľ bola oprímna k mne. No a potom, keď sme stáli na hlaváku, že akože ona ide na juh, ja na sever metrom, tak som ju poboskal, no keď to bolo také no divné, že nie až také proste také úplne prirodzené, ale ja mám taký pocit a nerád to tak hovorím verejne. No ale taký mám pocit, že ja keby Katka od toho nejak tak veľa očakávala a proste nejak tak to brala, tak príliš vážne a tak, a že to je nejaká vec, že potom to taký ten pocit aj na mňa, a ja tak nejak beriem, že to také umelé, také divné a všetko, a nie som tak úplne vo svojej koši, no.
spolu s tým, že neviem, nejak jednať úplne tak priamo alebo pri mňa, tak akože spontánne a bezprostredne, tak to je až trochu problém, ale tak snad nejak, to sa nejak vyžíma za všetko. No, tak a ma zavolala na rodinnú party, ktorá bude dneska večer, na ktorú sa nejak nechce ísť, keďže v takom zostave, ako sme a že sa neviem, či vozme nejak spolu alebo čo a tam budú sa mi kamoši, no ja tam budem proste nikoho neviem poznať bajú, ale nejak to zvládnem. Dobre, potom čo sa stalo ďalej, išli sme potom rovno, som prišiel na kolej, takedy večer o 10:30 a sme išli na pivo, ja si sadnem tu dole. To mám takú peknú rieku. Išli sme na pivo, boli sme na pive do 2 alebo koľkej s Magom, so Žoldým a Stomým. Trochu sme tam zahulili. Proste ja som si dal štelu artov, kúpil som nejaké čipsy, proste sme sa bavili nejako, taká úplne pohodička, taký ten relax. Proste sme sa bavili o nejakej knihe, Žoldy číta knihu proste, o nejakých drogách, o takom jednom typkovi a ako po iných veci. Takže to bolo tiež také fajn. Potom včera na Amnesty, tam som makal s nejakými ľuďmi, získal som nejaké jedno inkaso a jednu zloženku. Ale som si povedal, že už asi končím Amnesty, lebo už tu nie je nič také, čo by sa dalo robiť, proste nejak zlepšovať, už všetko tam poznám a všetko je akože a už tam iba tak by som tam strácal ďalší čas a si hovorím, že stále poznám nové veci, stále niečo nové skúšam a nie, že by som sa zameral na jednu vec, ako je programovanie, čo mi fakt ide a bol som dobrý a potom by som mohol mať, proste ho cvičiť, by som mohol mať nejaké holky, lebo by nemuseli pracovať a mali by proste mňa a moje peniaze, takže je proste lepšie radšej zamerať na zaradanie peniaze, napríklad programovaním, takže toto už stačí, tam sú takí ľudia, čo akože sú fajn, ja som spoznal ľudí, s Joánkom sme sa dohodli, že musíme ísť na nejakú party spolu a sme sa proste skontaktovali na Facebooku s mnohými ľuďmi a tak, no a dneska som a vieš čo, ja spravím asi ďalší diel, pretože čo sa stalo ve štvrtok potom, bolo také cool, tak ešte porozprávam, že v Máne som potom ešte stretol Majku, som trochu pokecali, som vrátil poťak, stretol som tam potom jednoho typka, z ktorého poznám z pick-upu a sme sa akože bavili po internete, sme sa teraz prvýkrát videli osobne a tak, no celkom v pohode. A človeka, čo som mu písal, bol taký človek, že už akože úplne bol za, že jasné, že idem do toho, no i keď ja už prispievam inde, ale tak dobre, tak daj, tak idem. Takže vlastne ani som nemusel presvedčať, že tak by sa skôr všetko možno že upísal. Takže vlastne